Ahojte, drahí kamaráti, dneska sa znova pozrieme na kvalitné psycho medzi dvomi ľuďmi, tentokrát to nebude Miri Vlček a jeho mladá, ale Blazy Twins, čo sú dvojčatá, ktoré pôsobia na našich internetoch už nejaké to obdobie. A z času na čas stále voči sebe majú nejakú tú zášť a nejaké tie konflikty. Se nekoukám na televizi, jenom tak ležím a honím si ho. Cože? Tento konflikt, ktorý aktuálne medzi nimi prebieha, vznikol na základe toho, že Cynthia dala von takéto videjko, kde môžeme vidieť, ako strašne moc jej pomohlo nevenovať sa kryštálom, tarotu, kundalíny a iným veciam a to ju ako keby tak očistilo. Toto sa Bianke Blazy nepáčilo a rozhodla sa na to zareagovať tým, že ich otec bol alkáč, že bol schizofrenik, celá jeho strana chlastala a naložila Cynthii, že je píp a podobne. To si presne vyberá. Vyberá, aby sa vyškatulkovala. Otec alkoholík kvôli mame, ja som žila v tarotových kartách, vidievala som anielov, videla si ich raz, ty p***. Mala si 6 rokov, aká bola pravda. Tvoje pekné detstvo, čo nepovieš? To, že bol alkoholík celá otcová strana, otec bol alkoholík, odkedy ho mama poznala, to čo nepovieš? Čo nepovieš, že máš samé sťažnosti? Čo tieto fakty kurva nedáš na stôl? Len tena, čarodenička, taroty a kryštály, zavri si tú triachu. Náš otec sa stal alkoholikom kvôli našej mame, lebo ho očarovala, začarovala. Tebe On bol alkoholik ešte, keď sme boli v bruchu. Jeho otec bol alkoholik, preto umrel. Ochlastal celý život. Ale za to môže naša mama, lebo je čarodejnička. Čo ti je Dávaj celú pravdu von, dávaj všetky fakty von. Ne to, čo si ty vycúcáš a čo tebe sa spojí v tej hlave pometenej. Lezeš mi na nervy, decko. A vlastne otec prišiel o všetko kvôli našej mame. Nie, lebo bol obeťou jak aj ty. Si taká istá, aký bol otec. Miesto toho, aby si vzala tvoj život do vlastných rúk, otočila to a použila svoju šikovnosť, v tom prípade nešikovnosť, tak budeš uviniť tých a tých, jak bol náš otec. Viníš a viníš a viníš a viníš a viníš a viníš a viníš. Viníš a viníš a viníš a viníš a viníš a viníš a viníš. Dookola. Čo nepovieš to, že si 15 drbla na hlavu a bola si v kome a že ti vtedy preplo? Mala som 15 a vravím, nevšimli ste si niekto, že Cynthii preplo, jak je na hlavu, jak ju pustili z nemocnice, tak to preskakovala. Úplne, že schiza. Náš otec bol schizofrenik. A ona je rovnaká. Rovnaká do p***. Čo nedáš fakt, že si mala krvácanie do mozgu a od toho momentu ti úplne preplo. Od 15 ty už si vtedy bola násilná, ale po 15 to s tebou išlo dole vodou. Agresívna, bipolárna, schizofrenická. Toto však nie je všetko, čo Bianca Blazy naložila na Cynthiu, totiž to začala aj s tým, že Cynthia má psychózu. To, čo Cynthia hovorí, že prežili v detstve, že boli iba v čarodejníctve a v kartách, že vôbec nie je pravda a samozrejme posielajú do péčka. Chudiatko mala kryštálový náramok. To je čarodejníctvo prvého stupňa. My sme mali doma kryštále a vlastne tieto kamene. Ona bola ukrátená od detstvo, ona bola manipulovaná, ona bola zničená, jej detstvo bolo v prdeli, lebo mala na sebe rúženín. Tebe na tú prašinu normálne Ty už nevieš, čoho sa máš chytiť. Vráť sa naspäť do tej maternice a pál do Dobre? Tá zase hra na obeť. Moje detstvo bolo iné. Ja som vidievala anielov, tarotové karty, áno, synka, dovolenky, výlety, kino, hračkárstva, príroda, to nespomenie. Ona spomenie to, že žila v tarotových kartách. Áno, ty si bola do nimi obklopená. Máme tú istú matku, to isté detstvo. Len zaujímavé, že ty ho opisuješ úplne inak. Ona žila v tarotových kartách, chudinka, od rána do večera sa na nej určite robili rituály. Už sa prestaň hrať na obeť, ty si chorá hlava, kedy naša mama do nás nutila a tlačila tieto veci. Maximálne, keď prešla okolo tarotových kariet, bolo, keď s tým pracovala naša mama, keď sme my spali a náhodou sa zobudila. Ti jeb tú hlavu chorú, normálne ti jeb, už mám teba plné zuby. Zase sa hra na obeť, tá Zase. Ona mala detstvo, tarotové karty, čarodejníctvo. Nejdeš do tvoje detstvo bolo výlety, dovolenky, nákupy, kina a cestovanie. Také bolo naše detstvo. Ty čo tu meleš? Normálne, že mele do eteru a klame.
kde si ty bola obklopená tarotovými kartami a čarodejníkmi. Čo ti je? Ty máš psychózu a dávaš to verejne. Jej kamarátky, čo nás sledujú, aj mňa sledujú, len potvrdia, že my sme mali nesmierne dobré detstvo. Kde to bolo samé cestovanie, výlety, nákupy za nákupmi a presne takéto sme mali detstvo. Ona mala tarotové karty a Kde? Keď my sme mali drichmať a išla si jej do obývačky? Normálne mi je na grdiek všetko pretáča hentá osoba, všetko. Do dňa, dokiaľ ho nestretla, tieto p***ny z nej nevyliezli. Záhadne si pretočila minulosť, ona si normálne pretočila naše detstvo. Ona žila v tarotových kartách. Čo ti je na tú prašinu? Kde si ty žila v tarotových kartách? Čo si sa išla hrávať do kabelky a videla si jej tarotové karty v kabelke? Také si ty mala detstvo, keď si išla nakupovať a zobrala si od nej peniaze a v kabelke vedľa peňaženky si videla karty v ďalšom obale, v ďalšom zvlášť obale. Čo toto nepovieš, ty chorá hlava? Čo ti normálne, nielen tak niečo nenatlakuje, ale čo ti je? My sme mali doma, my sme mali naše detstvo, že všetkého nadbytok. Mala by držať piču a šúchať nohami. Jaké tarotové karty, jaké čarodeníctva, čo kde videla anielov, raz si bola v lese a si uvidela anielov a toto je tvoja storka, že si žila do piče v neviem akých rituáloch. Čo ti je hlavu? Normálne je, že preplo. My sme mali nadbytok všetkého, od základných potrieb k hračkám, k handram, my sme mali nadbytok, dovolenky, výlety, všetko. A ona z toho vycape to, že raz bola v lese a videla anielov. Lebo ju naša mamina, keď sme kempovali, alebo niečo také, asi to bol kemp, tak proste išla do lesa, že ukážem ti anielov. Čo ti je normálne chorá hlava? Ty si normálne pometená. Čo ti je celé detstvo, aby si otočila v oči? Neustále sme chodili na chaty, na opekačky, proste toto bolo naše detstvo. Jediné, čo si pamätám, nejakú spirituálnu stránku, čo bola mamina a nám hovorila, nemyslí na to, lebo sa to stane. Alebo nám hovorila, alebo nás strašne chválila, aby sme si že verili, že čokoľvek robíme. Mali sme zvlášť knižku, do ktorej, keď sme si robili domácu úlohu alebo tak nám dávala, že pekné nálepky, alebo v kuse výlety a takéto veci. Čo keď napríklad ona používala tarotové karty, tak keď sme spali. A keď sme išli, že ja som volala najvyššia, tak sme tam išli s ňou. A to nebolo, že každý piatok sme chodili, jej volám najvyššia. Sama jej dávala otázky. Čo ti je normálne mi je nagrať? No neviem, prečo v poslednej dobe máme vo videách takých ľudí, ktorí sa niekomu vyhrážajú, že mu zoberú život alebo podobne. Nedávno som to riešila u Vlčákovcoch, u toho Kika, že ten že vraj sa venuje tomu ukončovania života a podobne. Frajerina. Niečo podobné že vraj zažila aj Bianca Blazy, keď sa Jay, priateľ Cynthii, vyhrážal, že jej vezme život a ďalšie veci. Volal správy od neho na každom účte. Na každom účte z rôznych čísel vyvolával, ale to boli telefonáty o 4 ráno. Mňa klepalo. Ja si pamätám, jak som volala kamarátom viacerým, že môžete byť pri mne, že ja mám pocit, že tu odpadnem. To boli tlaky, až zablokuj si číslo. Našiel ďalších spôsobov, neustále. Zabijem ťa, nájdem ťa, uvidím ťa v krvi. Prenasledujem ťa, viem, kde si a ja viem, aký on je psychopat. On dobil toľko ľudí, on toľkým ľuďom poubližoval, oskemoval. A to sú že fakty, ja som toto žila na dennej bázi, pokiaľ už som proste, mi kamarátka hovorila, že musíš proste musíš to ignorovať a že možno ti dajú pokoj, ale že ona, že pravdepodobne ona neprestane, ale aspoň sa to trochu slmí. A ono sa to slmilo, ale ako vidíte, nič také, to, že sú psychopati, úplne neprešlo. A to ešte nevidíte do hĺbky. Toto, čo vidíte, je len maličká špička ľadovca. Mňa normálne triaslo. Proste to by ste si museli prežiť na vlastnej koži. Toto je za mňa naozaj, že ťažké psycho, čo si myslím o týchto tarotoch, kryštáloch, kundalíni a všelijakých takýchto energiách. Treba byť zodpovedný v týchto smeroch. Určite verím v nejaké duchovno, určite verím v nejakú spiritualitu, avšak veľa vecí sa dá všelijakým spôsobom zneužívať. Čo sa týka Bianky a jej teraz biznisu aktuálneho ohľadom liečenia, k tomu som sa už neraz vyjadrovala, takže môj názor na toto poznáte. Aký je tvoj názor, mi napíš dole do komentára. Čo mi pripomína komentárovú sekciu, takže si prečítame nejaký komentár,
ktorí ste mi v poslednej dobe napísali. Ahoj Najka, super video, naozaj nechápem, aký má niekto dôvod posielať peniaze týmto dvom feťákom, či sú nepríčetní, alebo nevedia čo s peniazmi. To, keď niekto posiela vlčákom peniaze, to ani mne hlava neberie. Ja to tiež proste neviem pochopiť, prečo im ľudia posielajú tie prachy. Neviem. Keď to vieš, ty napíš mi dole do komentára. A toto je pre dnešok všetko. Líbí sa ti tá? Nezabudni ísť na moje Hero, kde mám extra videá, ktoré nemôžeš vidieť tu na YouTube. Tam mám ďalší content, ktorý je fantasticky osobnejší a zdieľam tam vždy aktuálne informácie, úplne najaktuálnejšie. Toto je pre dnešok všetko. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň. Ahoj.